ma baví. Hop, hop, to ma baví. Jo, to ma začujem, no, Nie, stačí, ja som si nedala ani drevle na také. Choď, čau. Ideš ku krstnej mame? Ideš? Ja, ty no i to je gumené. Všetky nožičky. Ja to jak nastrojka, aby rada chodila. No, hej, musím sa tantovať. No. Tani. Tani. Bavetka bude staré na čičke. Svojne, tak ja navrhujem, že my do sluchu sa napíšeme aj na tú lekárskú fakultu. Takú pre začiatok a potom uvedeme, že sedia. Daj si kľudňa, určite na to je voľný plán. Teraz sa pôjdem učiť plávať. Tak len s plávaním začneme. To ja som ťa zvedavá, ako tam by si, čo tam si budeš v tom bazéne robiť za týždeň. Plávať. Plávať bude, že? Plavkyňa Sonia bude. Kopkať nožkami už A ty viem. pláv? To teda vie poriadne. To tam morálcová, že? Včera ho Ríša kúpal a takisto ho mal na brúšku a už akože plávala. A ja som sa prišla pozrieť do ňa, prosím ťa, prečo máš na krpte ty do prskami? To tak kopala, že on nejako úplne tak ho na chrbáte do prskami po tričku. No, ona tak pláva. No, kope.